Moje motívy posledné dva roky je symbolika. Ja v mojej tematike stále znázorňujem symboly lásky, symboly spojenia, symboly nádeje. V podstate to je moja hlavná téma mojej tvorby. Novinku som urobila tento rok mandaly, ku ktorým som musela dozrieť, a v mandalách hľadám napríklad slovenskú tematiku. Slovenské znaky, slovenské symboly, energetické znaky niečoho vyššieho, niečoho nadprirodzenejšieho. V podstate u mňa každý jeden mesiac sa snažím počas roku robiť prezentačnú výstavu, aby som priblížila ľudí k mojej tvorbe a vedeli nahliadnúť v podstate na veci, ktoré ja robím stále. A tým, že veľa tvorím, stále sa vyvíjam a snažím sa robiť nové veci, tak chcem, aby to ľudia videli a aby mohli častejšie dojsť a ku mne nahliadnúť, čo mám nové v tvorbe.